strašne ste vážni. Čaute ľudia, dneska vám ukážem deň, ako vypadá môj posledný deň v škole. Potom už tam pôjdem iba na maturity, ale dneska je posledný deň, keď tam idem. A ako štvrtáci máme rozlúčku so školou, tak vás zoberiem so sebou a ukážem vám, ako to prebieha. Je 7:30, ja sa už chystám pomaličky. Ránu rutinu mám za sebou a ukážem vám svoj deň. Let's go! Yes, ideme do školičky, o 8 sa tam máme stretnúť, všetci štvrtáci. Najprv, no moc dobre si to nepamätám, ale najprv je nejaká rozlúčka, že budeme hádzať po ostatných cukríky, na to sa teším, dúfam, že voľakom vybijem oko. Potom sa všetci štvrtáci stretávame v jednej veľkej učebni aj s učiteľmi a tam je nejaká rozlúčka, či čo to, moc to neviem. No a potom sa pôjdeme volať nachalkovať s bandou a vlastne to je posledný krát, čo sa už takto uvidíme a na výšku nejdem. Niektorí vedia, niektorí nevedia, na žiadnu výšku nejdem. Rozhodol som sa ísť inou cestou v živote, než je výška. Takže pre mňa to už končí tento život, takzvaný bezstarostný život. Už skočím do takého dospeláckého života, ale ja sa na to teším. Takže bude niečo nové, bude nová časť života. Už len tá maturita, ktorú musím nejako preplávať. Už sa postupne učím slovenčinu. Strašné volačo, ale nejako to pôjde. Podivný hlas hlási na tretej koleji. No povedzme si, veľmi pestré. Ako ste mohli vidieť, takto nejako prebiehala moja rozlúčka so školou, alebo čo to je. Bavilo ma najviac z toho, keď som mohol hádzať cukríky. Cukríky som sa snažil mieriť do hlavy, nech to bolí, lebo na to som sa tešil najviac. A inak to bolo fajn, rozlúčil som sa s učiteľmi a pokecali sme, boli sme na mekáči so spolužákmi. A teraz už idem iba domov, mal by som sa ísť učiť, no, pôjdem dneska ešte niečo s robotou riešiť, potom pôjdem na tréningos a večer za frajerkos, takže ešte vás zoberiem ďalej svojím dňom, ale len som vám chcel dať taký krátky report. Idem už dokončiť otázky o už len nejakých 12 strán. To bude mať takéto prvé čítanie alebo prvé hlavné učenie za sebou. Tu si pomaličky spisujem, aby som vedel autorov a obdobie, jak zaradiť. Ešte si to musím dokončiť, ešte ich je veľa. A potom už len si to raz, dvakrát prečítam a uvidíme, nemáme to na silu Božiu, aby padla dobrá otázička. Psychológ, mentor, realitek, finančák, právnik, účtovník. Škola ma nebaví furt, tak sa vzdelávam aj nejako inak, a keďže ma baví marketing a sociálne siete, ktoré sa snažím budovať, keďže sa pozeráte na toto video a snažím sa budovať svoj social brand, musím sa vzdelávať, aby som tvoril virálne a dobré videjka. Práve som dorazil na mojej kolobežke, som došiel na tréning, idem sa ešte vychcať a idem trénovať, keďže som zranený, tak znovu budem iba robiť kondíciu, niečo vám z toho natočím a môj deň ďalej potom pokračuje. Pri báku, chceš v operácii? Ja nahrávam. Mluvím, to vážení diváci.
čas na rozmyslenie, nemusí to byť dobré. Strašne ste vážili. OK, takže jak ste mohli vidieť, tak už som iba s frajerkou. Rúža je zapatá, idem pekne ohovárať slepečky, čo sú tam. Moja obľúbená časť rúže. Bol som aj v kancli, vybavil som, čo som potreboval, bol som tam 1,5 hodiny, dal som si pizzu. Dneska som mal veľmi dobrý jedálniček, od zajtra už idem do takej mojej diety, kde sa nebudem nejako trápiť, ale už sa potrebujem očistiť. Tak a vlastne videli ste môj ďalší taký bežný deň. Takže tie videá budú asi vychádzať každú nedeľu. Zajtra idem iba do práce na 5. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like, nejaký komentárik pekný a pokiaľ si tu nový a chceš ma podporiť, tak budem rád za odber. Maj sa pekne. Čaves! Pokiaľ by mi niekto chcel dať spoluprácu, tak trafená opica, furt žerem vašu pizzu.